Ahoj, ahoj, som Luky Zajo a zdravím vás v ďalšej časti Objavuj AI. Tentokrát objavíme chatboty umelej inteligencie, ktoré sú dnes k dispozícii. Budeme skúmať ich silné aj slabé stránky a tiež si povieme, kde je najlepšie ktorý využiť. Určite musím spomenúť, že vývoj umelej inteligencie napreduje rýchlym tempom, takže už ďalšia aktualizácia môže úplne zmeniť to, čo nám dnes chatbot ponúka. Fakticky je inteligencia teraz dostupná ako služba Einstein, s ktorým sa môže rozprávať každý. Nie je to dokonalé, ale je to prekvapivo schopné a zlepšuje sa to exponenciálnym tempom. Ovplyvní prakticky každého človeka a firmu na planéte, či už pozitívne alebo negatívne. Tak poďme na to. Začnime tým najznámejším ChatGPT od OpenAI. Táto spoločnosť bola založená v roku 2015 a jedným zo zakladateľov bol Elon Musk. Aktuálne najnovší model je vylepšený ChatGPT 4 Omni. Tento model má všetky známe poznatky k októbru 2023. Tento všestranný pomocník zvláda takmer všetko. Písanie, kódovanie, matematiku, riešenie rôznych problémov. Je to vaše prvé volanie pri akejkoľvek otázke alebo úlohe. A čo taký Copilot od Microsoftu? Jeho hlavnou výhodou je integrácia v aplikáciách od Microsoftu, kde nám môže pomôcť s analýzou dát, vytváraním grafov alebo prezentácií. Copilot využíva veľký jazykový model od OpenAI. Copilot je vždy nadšený, že môže s vami pokecať a pomôcť. Dokonca vás vždy aj povzbudí a navrhne relevantné otázky, ktorými si môžete spresniť odpoveď. Potom je tu náš priateľ Claude od Anthropicu. Anthropic založila v roku 2021 skupinka odborníkov, ktorí sa oddelili od OpenAI. Aktuálny model Claude 3.5 Sonnet vyniká najmä svojimi konverzačnými schopnosťami. Hovorí takmer ako človek a vie sa prispôsobiť vašej osobnosti. Je to skvelý spoločník pre čisto konverzačné účely, či už sa chcete porozprávať o počasí alebo prebrať nejaký komplexnejší problém. Dokonca vám môže navrhnúť aj zaujímavé témy na diskusiu alebo napísať za vás skvelé texty. A v poslednej dobe ohrozuje prvenstvo chatu GPT v pomoci pri programovaní. Jediný vám zatiaľ nič nenakreslí. A napokon nesmieme zabudnúť na Gemini od Google. Ten sa zase hodí skôr pre verných používateľov Google služieb. Má zaujímavé funkcie na úpravu textu, veľmi ľudské preklady textov a vďaka hlbokej integrácii s Googlom máte k umelej inteligencii prístup takmer vo všetkých Google službách. Ak ste teda veľký fanúšik Google, Gemini je ten správny parťák pre vás. Ak ste niekedy počuli Bart, nebol to ten známy Bart žltej farby zo Springfieldu, ale je to pôvodný názov Gemini. V našej pivnici nájdeme ešte napríklad aj lamu od Mety a v Európe, konkrétne v Paríži, nám vznikol Le Chat od Mistral AI. Predstavte si, že by ste mali naučiť mimozemšťana všetko o ľudskej civilizácii za jeden víkend. Čo by ste mu ukázali? Wikipédiu, zákony, alebo by ste ho posadili pred televízor s non-stop maratónom televíznych novín? Veľké tech firmy mali podobnú dilemu pri trénovaní svojich AI modelov, preto sa pozrieme na to, čím bol náš Einstein v pivnici krmený. OpenAI, tvorca ChatGPT, zvolil prístup zožer všetko, čo nájdeš na internete. Ich model prehltol miliardy web stránok, kníh, článkov, ba dokonca aj príspevky zo sociálnych médií. Dajte tínedžerovi neobmedzený prístup k internetu a povedzte mu, nauč sa všetko. Výsledok? AI, ktorá vie citovať Shakespearea, ale občas vám aj poradí, ako urobiť perfektné čokoládové brownies. Anthropic pri trénovaní Claude stavil na kvalitu nad kvantitou. Predstavte si, že by ste namiesto celého internetu dali AI prístup len do tej najlepšej knižnice na svete. Claude prečítal vedecké publikácie, akademické texty a kvalitnú literatúru. Jediný nemá prístup k dátam z internetu. Svoje vedomosti si prísne stráži a má potenciál byť tým najlepším. Google pri trénovaní Gemini povedal, prečo sa obmedzovať len na text. Ich model bol trénovaný nielen na texte, ale aj na obrázkoch a videách. Je to ako keby ste vzali encyklopédiu, zmiešali ju s YouTube a Instagram feedom a potom to všetko naservírovali AI na zlatom podnose. Meta so svojím AI modelom Llama a Mistral AI, nováčik z Francúzska, si povedali: hej, prečo by sme mali mať všetky tie dáta len pre seba?
použili verejne dostupné datasety vrátane Common Crawl, čo je v podstate obrovský výpis internetu a zdrojové kódy z GitHubu. Je to ako keby ste vytvorili AI z obsahu verejnej knižnice. Vrátane tých čmáraníc, čo ľudia nechávajú v knihách. Čo všetko sme dnes objavili? Predstavili sme si tie najznámejšie celebrity zo sveta AI. Či už ide o internetového všežravca, knihomola, open source náčenca alebo multimediálneho klebetníka, každý AI model je jedinečný práve vďaka dátam, ktoré pojedol a na ktorých bol trénovaný. Ešte raz si spomeňme mená našich dnešných celebrít. ChatGPT od OpenAI, Copilot od Microsoftu, Claude od Anthropicu, Gemini od Google, Llama od Mety a Mistral AI z Francúzska. Copilot a Gemini mi vie pomôcť vďaka svojej integrácii najmä s prácou v aplikáciách. ChatGPT je všestranný pomocník, Claude by som použil na písanie textov a pomohol si pri programovaní, Gemini mi poskytol najľudskejší preklad textov z iných jazykov. Každý z chatov si môžete vyskúšať, a to bezplatne. Stačí sa len registrovať alebo prihlásiť kliknutím, napríklad Google kontom. Ktorý z chatov používate vy a na aké prípady sa vám najlepšie osvedčil? Dajte mi vedieť v komentároch. No dobre, to bolo na dnešok dosť objavovania AI chatbotov. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové. A nezabudnite, že budúcnosť je tu a umelá inteligencia je tu s nami. Nechajte, nech za vás spraví tú prácu, ktorá vám zaberá veľa času alebo vás nebaví. Takto by bol dnes záver nášho objavovania AI. Ako komunikovať a prečo je dôležité vedieť správne komunikovať s umelou inteligenciou, to sa dozvieme v ďalšej časti, tak nezabudni na odber, aby ti neunikol ďalší diel. Som Luky Zájo a toto je séria Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj!